Holandský kráľ William Alexander spolu s manželkou kráľovnou Maximou už 7. až 9. marca navštívia Slovensko. Prídu na pozvanie prezidentky Zuzany Čaputovej a okrem Bratislavy zavítajú aj do Popradu či do Liptovského Mikuláša. Ešte pred samotnou návštevou kráľ William Alexander prijal na exkluzívnom rozhovore niekoľkých slovenských novinárov. Pravda bola medzi nimi. Okrem iného povedal, že na Slovensku sa samozrejme veľmi teší a počul napríklad o ňom aj z rozprávania od holandských vojakov, ktorí na Slovensku slúžili. Na Slovensku holandský panovník navštívi Centrum pre ukrajinských utečencov, bude sa zaujímať o ochranu novinárov, rodovú rovnosť, klimatické otázky či ekonomické vzťahy medzi krajinami. Príde aj do baru Tepláreň, pri ktorom vlani v októbri krajne pravicový terorista zavraždil dvoch queer ľudí. Kráľ William Alexander sa vyjadril aj k zostrelu lietadla letu MH17 v roku 2014. Ruskému prezidentovi Vladimirovi Putinovi odkázal, že je potrebné, aby za tento čin niesli zodpovednosť ľudia, ktorí ho spáchali, a tak by sa mal k tomu postaviť. William Alexander je na tróne od roku 2013. Zaujímavosťou je, že pred ním malo Holandsko naposledy kráľa v roku 1890. Potom krajine vládli viac ako 120 rokov ženy. William Alexander je momentálne druhým najmladším panovníkom v Európe. Popularita monarchie bola podľa prieskumu z vlanejšieho apríla na úrovni 56%. No medzi holandskými politickými stranami nie je žiadna významná, ktorá by hovorila o tom, že by monarchia mala byť zrušená. Hák, Andrej Matišák, denník Pravda.